Tak dobrý deň, vážení diváci, vítam vás pri poslednej z dnešných diskusí, alebo z diskučného do obedia v rámci webináru Ronček & Partner za tie rodinné podniky a kybernetická bezpečnosť. Sme v tretej časti, v časti kybernetická bezpečnosť, kedy si vlastne spoločne s mojimi dnešnými prisediacimi a online prisediacami, to ešte vysvetlím, prejdeme vlastne smernicu NIS 2 a nariadenie DORA. Tento webinár je hybridný, to znamená, že máme tu fyzicky kolegyňu Mišku Vokru z advokátskej kancelárie Ronček & Partners. Ahoj. Dobrý deň. A máme tu ešte Filipa Tublera, ktorý je konzultantom a právnikom pre kybernetickú bezpečnosť a ten sa pripája online z Bratislavy. Dobrý deň, popravím všetkých. Čo sa týka samotnej diskusie, tí, ktorí ste tu a nie ste zaregistrovaní, pripomíname to rovnako ako pri predošlých diskusiách. Ak chcete po diskusii dostať či už záznam alebo niečo podobné, o čo by ste mali záujem, povedzme, že odpovede na otázky, ktoré kladete cez Slido, kľudne sa nám ešte registrujte. V princípe, že na ten e-mail registračného následne my zašleme všetko ďalší obsah, ktorý sa po webinári vyprodukuje. Čo sa týka tejto témy, rovno môžeme asi teraz začať. Pred pár mesiacmi prišla informácia, že vznikajú nejaké novely v oblasti kybernetickej bezpečnosti. Prečo vlastne vznikli, Miška, tieto novely? V zásade tie kybernetické hrozby sú už 2 roky po sebe považované za jedno z najvýznamnejších rizik alebo najvýznamnejšie riziko v oblasti podnikania a je to naozaj oblasť, na ktorú sa do veľkej miery fokusuje aj zákonodárna iniciatíva Európskej únie, aj vlastne celkovo podniky, aby sa vedeli v tejto oblasti chrániť. Je to oblasť, ktorá je zo svojho princípu cezhraničná, takže je tam aj vysoká miera tej potreby nejakej harmonizácie právnych predpisov. Tento rok 2025 sa pritom považuje celkovo za najregulovanejší v oblasti počítačovej bezpečnosti, pretože nám do účinnosti vstupujú 2 predpisy, respektíve teda NIS 2 ako smernica nám do účinnosti už vstúpila, ale očakávame, že teda v roku 2025 nám do účinnosti vstúpi aj jej transpozícia do národnej legislatívy, teda do zákona o kybernetickej bezpečnosti. Zároveň nám 17. januára 2025 vstupuje do účinnosti nariadenie DORA, ktorá je teda špecifickou sektorovou úpravou pre finančné subjekty. Takže naozaj ten rok 2025 nám prinesie v tomto výrazné zmeny. Filip, na teba otázka, je toto ako keby, že je to, že v princípe, že prirodzený technologický vývoj doby, riešenie kybernetických hrozieb, tým, že to je vlastne, že NIS 2 je smernica, tak sa transponuje do vlastne rôznych krajín v rámci Európskej únie. Ako je to Slovensko v porovnaní s inými krajinami? Sme na to lepšie ako ostatné krajiny? Smernica NIS 2, ktorá prichádza, ona bola schválená už pred nejakými 2 rokmi, tak vyplýva to z globálnych trendov kybernetickej bezpečnosti, vyplýva to z toho, že stále sú aktuálnejšie hrozby, ktorým čelíme a aj Európska únia kladie každoročne väčší a väčší dôraz na túto tému. S tým vlastne prichádza nielen teda smernica NIS 2, ale aj celý legislatívny balík, ktorý Európska komisia, Európsky parlament a tak ďalej ide legislatívnym procesom smerom aj na nás, to rôzne nariadenia a smernice. Z nich asi taká najväčšia mediálna pozornosť sa venuje práve smernici NIS 2, ktorá spôsobila najväčší ohlas. Čo sa týka aj transpozície, tak dá sa povedať, že Slovensko patrí medzi tým lepším krajinám v Európskej únii v rámci transpozície smernice. Ono to vyplýva z toho, že už pôvodná smernica NIS z roku 2016 bola transponovaná na Slovensku celkom detailne, rozsiahlo. Tie povinnosti u nás boli širšie, aj záber na povinné subjekty bol širší než v okolitých krajinách. A z toho vyplýva, že už aj vlastne tá smernica NIS 2 tým, že sme už mali niektoré povinnosti vlastne transponované, nejaké mechanizmy u nás implementované v rámci Slovenska, tak už zahŕňa len dodatočné ďalšie veci a riešil sa to tým pádom aj novelou, kdežto v niektorých krajinách schvaľujú celé nové zákony. Ono medzi nejaké tie najlepšie krajiny v rámci Európskej únie patrí Chorvátsko, ktoré schválilo práve transpozíciu smernice NIS 2 ako prvé v Európskej únii. A potom tam sú rôzne ďalšie krajiny a naopak zase tie najlepšie a najpomalšie sú bohužiaľ
krajiny ako Bulharsko, Španielsko, Portugalsko, Francúzsko a tak, ktorým tá pozícia zasa naopak mešká. Smernica NIS 2 hovorila o tom, že krajiny to majú mať transponované do konca roku 2024 a tak je to počítané aj na Slovensku, že je predpoklad, teda, že parlament schváli túto novelu zákona o kybernetickej bezpečnosti s účinnosťou od 1. januára 2025. Takže akurát to Slovensko takisto stihne teda pravdepodobne ako aj väčšina európskych krajín. Miška, aké sú základné rozdiely teda? Otvorili sme tu že dve veci, že NIS 2 a DORA. Aké sú základné rozdiely medzi nimi? V zásade tie rozdiely tam sú a vyplývajú z toho, primárne, že ako som spomínala, DORA je špecifickou úpravou sektorovou pre sektor finančných subjektov a finančných služieb. Je tam aj mierne iný ten účel, keďže naozaj pri tej DORE je ten účel, tá digitálna prevádzková odolnosť týchto subjektov s tým, že vyplýva to z nejakých hrozieb, ktoré boli identifikované už v rámci finančnej krízy v roku 2008. A naozaj ten finančný sektor tým, že je naozaj stále technologicky napreduje a tie digitálne finančné služby sa implementujú naprieč celým sektorom, naprieč všetkými poskytovateľmi, či už platobných služieb, banky, sú tu aj rôzne nové subjekty, máme crowdfundingové platformy, regulujeme nové odvetvia ako kryptomeny. Takže v zásade ten finančný sektor v tomto robustne a zároveň je v ňom veľa digitálnych inovácií. Takže pre porovnanie možno s tou NIS 2, tá NIS 2 určite cieli na tú ochranu informácií, respektíve teda ochranu dát, tak ako to už v novom zákone kybernetickej bezpečnosti budeme mať, že teda budeme hovoriť o dátach, z ktorých potom vychádzajú nejaké informácie. Tá DORA má ten záber trošku širší, pretože ide aj primárne teda o ochranu nielen tých informácií a dát, ale aj samotných subjektov finančného trhu a klientov, aby naozaj my ako klienti finančných inštitúcií sme boli chránení pri využívaní týchto digitálnych finančných služieb, čo sa týka údajov, ktoré vie tá finančná inštitúcia získať o platbách a tak ďalej. Takže vlastne je tam trošku aj iný ten záber mierne, ale v zásade veľa tých nástrojov je rovnakých. Európska komisia aj avizovala, že považuje DORu za nejaký lex specialis, za tú špecifickú úpravu k NIS 2, takže malo by to platiť tým spôsobom, že primárne teda sa na finančné subjekty, na ktoré sa DORA uplatní DORA a v tej miere, kde si odporuje s NIS 2, má prednosť. Potom teda podporne sa na nich samozrejme uplatnia aj niektoré pravidlá a princípy NIS 2, alebo teda zákona kybernetickej bezpečnosti u nás. A v zásade ale tam by možno ten výpočet rozdielov úplne v tomto momente stačil, tam není nejaké účelné ich porovnávať. Určite je účelné sledovať na to, že a cieliť na to, že keď ja som subjekt finančného trhu, potrebujem vedieť, že ešte tu mám takúto špecifickú pre mňa úpravu, a ktorú potrebujem ja zohľadniť vo svojich systémoch a vo svojom nastavení. Takže má to teda tú sektorovú rovinu, tá DORA. Keďže má sektorovú rovinu iba DORA, aké ostatné sektory spadajú pod NIS 2? Pod NIS 2 v zásade tá NIS 2, a čo je aj teraz jej nejaká novinka oproti teda tej pôvodnej úprave, nám tie sektory rozširuje, pretože tam sa zistilo, že možno to pokrytie sektorové nebolo úplne dostatočné. Samozrejme NIS 2 chráni kritické služby, chráni energetické činnosti alebo energetické služby, sú to potom nejaké kurierské poštové služby, sú to jednoducho tá infraštruktúra, ktorá vie byť podstatná pre chod možno štátu, možno spoločnosti. Filip, ako zistím, že či moja firma spadá pod NIS 2 alebo pod DORu?
No, ono je to tak, že by som ešte doplnil kolegyňku Nech sa v páči. tom zmysle, že obidva predpisy stoja teda popri sebe, s tým, že ten základný, taký veľmi podstatný rozdiel je, že DORA je nariadenie. To znamená, že je priamo teda aplikovateľná na subjekty, nie je potrebná žiadna transpozícia, pričom naopak zasa smernica NIS 2 potrebuje a vyžaduje si implementáciu, transpozíciu teda do našej národnej legislatívy. A to je jeden taký základný rozdiel a ďalší základný rozdiel je potom v tom, že NIS 2 je, čo sa týka jej záberu sektorového pokrytia, oveľa širšia. Ona teda zahŕňa rôzne sektory, tých sektorov je, ako ja som ich ani raz nepočítal, ale je proste 15 plus, hej, možno 20 teda sektorov. A zasa DORA sa zameriava teda na bankovníctvo, na poskytovateľov finančných služieb a tak ďalej, s tým, že ide zasa v užšom zábere, ale hlbšie. Takže tieto dva predpisy stoja popri sebe. Dá sa povedať, že bohužiaľ teda niektoré subjekty budú musieť riešiť compliance a súlad s oboma týmito predpismi, ale niekto, ak splňa teda napríklad smernicu NIS 2, tak je vysoko pravdepodobné, že väčšinu opatrení v rámci aj nariadenia DORY takisto bude spĺňať. Je to v každom prípade príbuzné, podobné, ale v niektorých častiach treba ísť hlbšie. Čo sa týka samotnej smernice NIS 2, tak otázka bola, že ako zistíš, či sa to na teba vzťahuje, no, na tvoju firmu, hej. No, ono je to trošku taká hra, lebo súvisí to s tým, že je treba spraviť nejakú prvotnú analýzu, aby si zistil, či teda spadneš alebo nespadneš pod túto reguláciu. Táto analýza by mala zahrňať najprv teda, ak vychádzam zo znenia NIS 2, to, že aký si podnik. To znamená, že či si mikro, malý, stredný alebo veľký podnik. Smernica NIS 2 sa v zásade vzťahuje na stredné podniky a vyššie. To sú podniky, ktoré majú viac ako, alebo aspoň 50 zamestnancov a zároveň ročný obrat vyšší ako 10 miliónov eur. To je tak zjednodušenie základné pravidlo. Toto však nestačí, ešte zároveň je potrebné, aby si vykonával činnosť v niektorom zo sektorov, ktoré sú špecifikované v prílohách tejto smernice NIS 2. To znamená, že vykonávaš činnosť, ktorá sa zameriava, alebo teda pôsobíš napríklad v oblasti energetiky, dopravy, poskytovania nejaké riadenie IT služieb, pošta, špecifické veci ako dodávka pitnej vody, výroba, distribúcia, spracovanie potravín, patrí tam priemysel, patrí tam výroba a tak ďalej. Je tam toho množstvo. A teda, keď to zhrniem, tak aby si zistil, či sa na to vzťahuje tá legislatíva, tak teda malo by ísť teda o aspoň stredný podnik, ktorý vykonáva činnosť v niektorom zo sektorov, ktoré sú špecifikované ve smernici. Smernica NIS 2, a tam začína práve tá hra, že začína byť komplikovanejšie, sa vzťahuje aj na niektoré subjekty bez ohľadu na ich veľkosť. A to je napríklad, keď prevádzkujú verejne dostupné komunikačné služby. Tak vtedy Európska únia teda padol konsenzus, že táto činnosť je taká dôležitá, že subjekty, ktoré poskytujú verejne dostupné komunikačné služby, tak sa na nich bude vzťahovať táto legislatíva bez ohľadu na ich veľkosť. Alebo napríklad, ak ide o subjekt, ktorý je kľudne teda aj malým podnikom, ale ak môže byť teda prvkom kritickej infraštruktúry, alebo napríklad je kritický v tom danom odvetví, ako napríklad dodávateľ, niekoho ďalšieho veľkého hráča v rámci daného odvetvia, bez ktorého by tejto našej nejakej príkladovej firmy už nemohol ďalej fungovať. Toto, čo som vysvetloval, pomôže
zvedavým podnikateľom, zvedavým manažérom, ktorý zaujíma, že či sa im vzťahuje legislatíva. Ono, štát spraví časť tejto práce za nich. Ono, máme už dnes, je dostupný na stránkach NBÚ register prevádzkovateľov základných služieb, kde si dnes každý môže vylistovať teda zoznam subjektov, na ktoré sa táto legislatíva, zákon o kybernetickej bezpečnosti a táto regulácia vzťahuje. A ako ja som už spomínal predtým, tak smernica NIS 2 má byť ten transponovaná do nášho právneho poriadku, s tým súvisí novela zákona o kybernetickej bezpečnosti a od budúceho roka sa počíta s tým, že Národný bezpečnostný úrad začne zaraďovať ďalšie podniky do zoznamu prevádzkovateľov základných služieb. Takže musím povedať, že tí, ktorí sa o to nebudú nejako zaujímať vopred, tí, ktorí nie sú pripravení, tak môže padnúť v jednom prípade, v jednom momente nejaké prekvapenie, že sa zaraz dozvedia, že boli zaradení do zoznamu prevádzkovateľov a od toho momentu vlastne sú povinní plniť povinnosti zo zákona o kybernetickej bezpečnosti. Jedno šťastie je, že tieto povinné subjekty budú mať také medziobdobie od zaradenia do zoznamu prevádzkovateľov do vykonania prvého auditu kybernetickej bezpečnosti od certifikovaných auditorov kybernetickej bezpečnosti. Toto medziobdobie bude dlhé 2 roky. To však neznamená, že môžu 2 roky poviem to tak vulgárne, že kašľať na túto legislatívu a na povinnosti, ktoré sa im vzťahujú. Tie povinnosti sa im budú vzťahovať od momentu zaradenia do registra prevádzkovateľov základnej služby. Avšak prvý audit budú musieť vykonať po 2 rokoch. Takže budú mať dvojročné obdobie, kedy môžu riešiť postupne implementáciu nejakých základných bezpečnostných opatrení už podľa zákona a vykonávacích predpisov. Ja možno len tak krátko doplním, že toto je naozaj tá výhoda tej NIS 2, že prináša oveľa väčšiu právnu istotu v tom, kto je ten poskytovateľ základnej služby, pretože máme síce ešte nejaké špecifika, ktoré sa treba posúdiť, ako je samozrejme ten sektor, podsektor, možno kritickosť toho subjektu, veľkosť toho subjektu, ale máme definované teda čo sú títo poskytovatelia základnej služby oproti tomu zneniu pred novelou, keď sme mali iba nejaké identifikačné znaky, či už špecifické, sektorové alebo dopadové a museli sme naozaj skúmať, či naplňam takéto dopadové kritérium a či by som tam spadala alebo nie. Bola to do veľkej miery neistota, do veľkej miery aj záležalo, kto spraví ten audit, ako ho vykoná, alebo tú identifikáciu a to zaradenie. Takže nebola tam taká istota o tom, či som tým subjektom alebo nie. Teraz sa nám to výrazne rozširuje na viac subjektov, na viac sektorov, ale bude to pre tie subjekty oveľa jednoznačnejšie určiť, či tam spadá alebo nespadá a či sa na ňo tie povinnosti vzťahujú. Filip, nech sa páči. Jasné, dokonca by som povedal, že ono v rámci toho pôvodného znenia zákona o kybernetickej bezpečnosti, áno, bolo to niekedy sporné, že na koho sa vzťahuje alebo nevzťahuje tá legislatíva, však vždy ten zoznam tých subjektov bol potom jasný, vyplývalo to z toho zoznamu, z toho registra, ktorý bol verejný. Iné to bolo v rámci prevádzkovateľov kritickej infraštruktúry, ktorých zoznam teda nie je verejný. Ide o utajovanú skutočnosť, čo sa nezverejňuje klasicky. Čo sa týka rozšírenia tej pôsobnosti toho zákona, tie sektory, tie ďalšie subjekty, ono dnes máme na registri prevádzkovateľov základnej služby okolo 1400 do 1500, myslím, rôznych subjektov, z ktorých väčšina je štátna správa, alebo teda verejná správa. Máme tam možno nejakých 100 organizácií štátnej správy, máme tam takmer 1000 subjektov samosprávy, obce, mesta, VUC a potom ďalej tam máme rôzne štátne podniky a nejaké ďalšie agentúry a tak ďalej.
a až potom tú najmenšiu časť, alebo teda jednu z tých menších častí tvorí súkromný sektor alebo nejaké podniky, kam teda opäť teda spadajú nemocnice, veľká skupina opäť štátnych nemocníc a tak ďalej. Ono však s touto smernicou NIS-2 sa rozšíri tá pôsobnosť do veľkej miery práve medzi súkromné podniky, ktoré teda podnikajú, vykonávajú podnikateľskú činnosť v daných sektoroch. A počíta sa s tým, že tá legislatíva mohla teoreticky zasiahnuť až nejakých 3400 firiem na Slovensku. To je počet stredných a veľkých podnikov na Slovensku. Avšak môj osobný odhad je, že nie všetci z nich vykonávajú činnosti v rámci tých daných sektorov, takže počítam, že to bude možno niekde okolo tretiny z tohto množstva. Takže aspoň teda 1000, a to je taký možno konzervatívny odhad, aspoň 1000 teda firiem, podnikov na Slovensku táto legislatíva môže zasiahnuť. A teda mali by to vedieť títo podnikatelia, hlavne podľa toho, že aké podnikateľské činnosti vykonávajú, v akom sektore teda pôsobia, a podľa toho si môžu odhadnúť na ten výsledok, že ako dopadnú pri zaraďovaní zo strany Národného bezpečnostného úradu. Ďakujem, že si zodpovedal jednu z otázok, ktorá vlastne prišla webinárom. Chcel by som požiadať účastníkov, ak stále máte nejaké otázky k dispozícii, že máte niečo vám napadne počas diskusie, kľudne sa pýtajte prostredníctvom slajda. Ak vyjde nejakým spôsobom priestor, čo uvidíme, tak by sme si ich mohli zodpovedať na záver diskusie. Ak nie, tak vám ich určite pošleme v rámci toho registračného formuláru, ktorý som na začiatku spomínal. Posunieme diskusiu o trošku ďalej. Filip, ešte keď ťa tu mám na linke, spýtam sa ťa, že čo teda majú očakávať firmy, že budú musieť robiť v rámci či už NIS 2 alebo DORY? Je to jednoduchá otázka, ale odpoveď je komplikovaná. Ide hlavne o to, že ten zoznam rôznych požiadaviek, činností je naozaj dlhý. Ide o približne 15 oblastí, tém, ktoré je treba v rámci takéhoto podniku riešiť. Je to naozaj široké, teda ide to od riadenia kybernetickej bezpečnosti, nejakého toho governance v rámci daného podniku, ďalej, čo sa týka organizácie kybernetickej bezpečnosti v rámci toho daného podniku, rozdelenia kompetencií, zodpovedností, ochrana údajov, riadenie rizík, riadenie teda celkovo evidencie, klasifikácia a tak ďalej, aktív, ktoré v danom podniku vlastne využívajú. Sú to požiadavky týkajúce sa IT architektúry, riadenia prístupov, bezpečnostného monitoringu, testovania bezpečnosti, manažmentu zraniteľnosti, vzťahov so tretími stranami, čiže so svojimi dodávateľmi, respektíve naopak, ak je niekto dodávateľom, tak zasa niekto iný to bude vyžadovať. Riešenie incidentov a kybernetických incidentov a samozrejme aj ich nahlasovanie ďalej. Takže a ešte ďalšie oblasti k tomu. Takže ten záber tých povinností, ktoré prináša legislatíva, je široký. Dá sa povedať, že napríklad, čo sa týka finančného sektora a bank a tak ďalej, tak z nich predpokladám, že teda väčšina ja som zaradená ako či už prevádzkovateľ zákonnej služby, alebo sa na nich vzťahovala legislatíva, ktorá zasa vyplývala z nejakých našich národných predpisov, napríklad ako zákon o dohľade nad finančným trhom, alebo sa ešte pripravovali na DORu, na nariadenie. Takže je možno veľa z týchto opatrení, ktoré už v daných spoločnostiach majú vyriešené, len treba k tomu pristúpiť systematicky, spraviť na začiatku, by som asi odporúčal analýzu rizík a postupne si spraviť internými kapacitami alebo využiť nejaké externé kapacity k vlastne takému predauditu tomu,
čo majú, čím disponujú, čo realizujú, v akej miere, no, a potom, že čo im chýba zase na to doplniť. Lebo implementácia týchto bezpečnostných opatrení môže byť, takto je to beha dlhé trate a môže to byť, že si to vyžadovať takmer žiadne nejaké dodatočné finančné náklady, zdroje, ale môže ísť aj o situáciu, kde ani milión na to nebude stačiť. Takže ťažko to odhadnúť, je to veľmi individuálne, závisí od toho, že aký to podnik, aké služby poskytuje a aj akými technológiami napríklad disponuje. Lebo je to iná situácia, keď v nejakom podniku sa celá činnosť sústreďuje v podstate na kancelárskú činnosť a nemajú tam IT zariadenie, nejaké informačné technológie, nejaké zložitejšie systémy a to, čo nás zaujíma, je nejaký objednávkový systém, e-maily, účtovníctvo a podobne a ochrana vlastne údajov, ktoré oni spracúvajú. A iná situácia je, ak sme v priemysle, v nejakom výrobnom podniku, kde nedaj Bože majú vlastne nejaké výrobné zložité systémy, technológie, nejaké OT systémy, v prípade ktorých by už boli potrebné nejaké vyššie náklady na riešenie bezpečnosti. V podstate áno, aj tá DORA, aj NIS-2, tak ako Filip spomínal, majú tie opatrenia, tie povinnosti na nejakú identifikáciu, manažovanie a minimalizáciu rizik, na ich analýzu, aj na potom príjmanie bezpečnostných opatrení a riadenie a nahlasovanie bezpečnostných incidentov, čo nám DORA potom ešte prináša také dve novinky oproti doterajšiu práve toho finančného sektoru, je teda to povinné testovanie digitálnej odolnosti, budú prevádzky povinné vykonávať nejaké penetračné testy, či je ich odolnosť dostatočná a aká je miera tej odolnosti. A takisto bude to aj riadenie rizika tretích strán, ktoré dodávajú digitálne služby, tým, že vlastne tú digitálnu službu finančnú často vyskladáme z viacerých služieb alebo z viacerých dodávateľov, ktorých je potrebné zladiť, tak bude vždy potrebné posudzovať rizika aj vo vzťahu k bezpečnostným incidentom, ktoré by mohli nastať na strane týchto tretích strán. To nám DORA teraz výslovne špecificky upraví. Skúsim dať takú otázku, ktorá mi napadla v kontexte napríklad tej verejnej správy, že povedzme, že poznáme, že vieme si vyslovene dohľadať, kto sú dodávateľia v princípe akéhokoľvek subjektu verejnej správy, to znamená, že to sa bude týkať akože aj ich. Vymyslím si, dodávam pre nejakú školu, ja neviem, jedlo do jedálne, až týka sa to teda aj mňa, alebo že tu sú tu ako keby rovnaké kritéria na určenie ako pri tých kritických spoločnostiach? Treba sa zase tak racionálne nad tým zamyslieť. Legislatíva, o čom tu hovorí, tak to je nejaké, teda, zjednodušene to poviem, zamyslenie sa nad tým, že aké dôležité služby ja prevádzkujem, od čoho závisí moja činnosť, alebo teda moji nejaké odberatelia a tak ďalej. V prípade teda, že máme nejakého prevádzkovateľa základnej služby, tak ako ten názov hovorí, tak je otázka, že čo je tá ich základná služba. Môže to byť výroba nejakých, vymyslím si, dopravných prostriedkov, alebo poskytovanie zdravotnej starostlivosti. A potom sa pozeráme na to, že od čoho závisí táto služba a táto ich činnosť. Napríklad poskytovanie zdravotnej starostlivosti, áno, závisí to od nejakých informačných technológií, v ktorých či už teda sa robí diagnostika, s nimi sa robí diagnostika, je prepojené, slúži to teda lekárom na stanovenie diagnózy a tak ďalej, evidujú sa tam dáta pacientov, alebo napríklad v prípade nejakej výroby, ak ide o nejaké informačné systémy, od ktorých závisí teda na činnosť tej firmy, teda napríklad výroba toho dopravného prostriedku. V prípade, že napríklad niekto je dodávateľom jedla do jedálne, tak áno, možno nejakým veľmi širokým výkladom by sme sa dostali k tomu, že hladní ľudia by možno nepracovali tak ochotne ďalej.
ale nie. Dodávateľ iba, keď sa takto vezmeme, potravín alebo dodávateľ teda jedla do jedálne, tak on nie je vlastne dodávateľom, ktorým asi mal byť regulovaný v rámci tejto legislatívy ako dodávateľ prevádzkovateľ verejnej služby. Ono skôr sa majú na mysli dodávateľia, ktorí majú vplyv na tie IKT technológie, z ktorých sa pozostáva tá zákonná služba. Tak nejako to jednoducho. Miška? Ono v zásade aj doteraz sme mali v legislatíve poskytovateľa digitálnej služby, ktorý ako nejaký legislatívny pojem terminus technicus zaniká a s ním sa uzatvárala tzv. Zmluva s treťou stranou, čo niekedy boli tie zmluvy lepšie koncipované, niekedy horšie, niekedy ich možno tí poskytovatelia odmietali podpísať. Teraz sa tohto do nejakej miery zbavíme a z tých poskytovateľov digitálnej služby, ak poskytujú alebo sú dodávateľom alebo poskytovateľom takej činnosti, ktorá priamo súvisí s dôvernosťou, dostupnosťou, integritou sietí a informačných systémov, teda súvisí s tou činnosťou, pre ktorú aj ten základný subjekt je zaradený ako poskytovateľ základnej služby, tak sami sa môžu stať poskytovateľom základnej služby a tie, aspoň teda ak budú dve úrovne, tak tá možno nižšia, tá základná úroveň bezpečnostných opatrení sa bude vzťahovať aj na nich. Minimálne teda budú povinní monitorovať rizika a nejak ich mitigovať a sledovať, aj keby si vyhodnotili, že tie rizika na ich strane sú nízke, tak v zásade vždy ich budú musieť, to je to minimum, čo budú musieť splniť, aby ich sledovali a mitigovali, aby vedeli proste s týmto pracovať. OK, ďakujem. Posuniem sa opäť o ďalší kúsok dopredu. Myslím, že Filip to spomínal, ako keby, keď si hovoril tie jednotlivé požiadavky, čo vlastne bude obsahom, či už teda NIS 2 alebo teda DORI, ako keby tie jednotlivé reálne veci. Z tohto hľadiska to, že eventuálne vieme rozdeliť na také, že dve väčšie témy. Prvá z tých tém sú vlastne tie papierové veci, to znamená, že či už sú to tie smernice, analýzy a tak ďalej. Druhá vec sú tie reálne nastavenia. Z praxe a zo skúsenosti viem, že klienti chcú ako keby viac ako keby to mäso v tom, hej, že nechcú proste ten obal, že chcú proste sa ako keby reálne najesť, chcú, že skôr tie technické riešenia. Bude, Miška, ako keby, že potrebné mať aj túto že papierovú časť? V zásade áno, ale vždy je potrebné, aby nám naozaj tá dokumentácia zohľadňovala ten konkrétnu situáciu toho podniku, jeho konkrétne rizika. Je ideálne, keď nevychádza len z nejakých možno metodík, ktorá zatiaľ teda nie je záväzná, alebo nejakých odporúčaných zoznamov rizik, ale naozaj sa tam vedia zohľadniť konkrétne rizika k ním používaným produktom, k ním vykonávaným službám, aby proste bola reálne použiteľná pre ten subjekt, aby to naozaj tá dokumentácia je k tomu dôležitá, alebo teda má byť vypracovaná, ale neoddelovala by som to na tú časť, že toto je naša dokumentácia a toto robíme, ale naozaj to musí byť v tom súlade a tá dokumentácia má zohľadňovať tú konkrétnu situáciu toho subjektu. Čo sa týka DORI, teda tie finančné subjekty, väčšina z nich, respektíve zrejme asi všetky, sú regulované Národnou bankou Slovenska. Oni musia akože z princípu väčšinou dávať nejaké pravidelné reporty o tých svojich bezpečnostiach. Mnohé z nich na to, aby vôbec tú licenciu získali, musia ako keby mať vyriešené práve tieto bezpečnostné veci. A tá DORA a NIS 2 v princípe na ne, že budú nejako nadväzovať. Dá sa na tom už stavať, alebo treba ísť úplne od doly? Ako keby v rámci tých licenčných konaní, ak sa bavíme teda ešte o licenčnom konaní, aj záleží od typu subjektu, aký a do akej miery sa preveruje, ale my máme nejakú reguláciu toho sektoru finančného, či sú to napríklad kryptoaktíva, crowdfunding alebo bankovníctvo a iné sektory, reguláciu, ale ona ako taká nerieši tú digitálnu prevádzkovú odolnosť. Ona odkazuje samozrejme na
akt, alebo napríklad už teraz nariadenie MiCA nám odkazuje priamo na DORu. Takže v rámci licenčného konania sa to posudzuje, ale nie je to tak, že to, čo ja splním pre licenčné konanie, mi stačí. Ja práve, že potrebujem preukázať aj splnenie tých mojich iných povinností podľa iných predpisov, či už je to DORA, či už je to GDPR, či už je to AML smernica, teda transponovaná do národnej legislatívy. Akože aj tých iných mojich povinností, to sa všetko skúma, takže nie je to tak, že preukazujem len to, na čo som licencovaný. DORA je toho súčasťou, ale je to DORA, nie sú to iné pravidlá. Komu to budem ukazovať? Kto si to bude vyžadovať? Bude to auditované nejakým spôsobom? Ako keby tiež nechcem to miešať, v zásade máme tu nejaký orgán dohľadu nad finančným trhom, ktorý ako jednu z povinností toho subjektu bude vedieť ako keby aj toto kontrolovať, či to majú v poriadku, či to majú splnené. Zároveň tie nariadenia nám dávajú nejakú povinnosť vykonávania auditov a nejakú teda externou spoločnosťou, tiež to už závisí aj od tej proporcionality. Niektoré malé subjekty nebudú musieť samozrejme spĺňať takú tú šírku, ako spĺňajú banky, ale tie povinnosti tam sú. Takže nespájala by som to, že keď som kontrolovaná týmto orgánom, ja mám samozrejme stále aj povinnosti vykonávať si všetko to, čo mi náleží z nariadenia, čo je aj auditovanie pravidelné a tieto penetračné testy, ktoré som spomínala, testovanie odolnosti kybernetickej bezpečnosti. V zásade nie je to len technická problematika, je to aj taká celková pripravenosť mojich procesov. Tá kybernetická bezpečnosť, či už podľa DORY, podľa NIS 2, niekde v nejakom bode začína, ale je to vždycky ten proces na nejaký celý ten životný cyklus aj toho podniku, aj toho softvéru, toho systému, ktorý mám implementovaný a vždycky sa vyvíja, vždycky sa prispôsobuje a je to naozaj proces vytvárania. Vždycky každým ďalším rokom mám to nastavenie kybernetickej bezpečnosti lepšie, možno ako som mal rok predtým, i v ideálnom prípade, lebo samozrejme je to proces. Takže to auditovanie tam aj má možno v tomto pravidelné nejaký význam a zmysel. Či už je to potom podľa NIS 2 to samo auditovanie, alebo teda tie pravidelné audity auditorom, tá NIS 2 novely zákona o kybernetickej bezpečnosti. Či už je to jedno alebo druhé, ale ako keby tá pravidelnosť v tom má aj tento zmysel, aby zohľadňovala, že ten proces toho vývoja tam je a mení sa to a napreduje. To znamená, že ako keby tieto nariadenia, alebo že tie aktivity, ktoré musíme implementovať v našej spoločnosti, nás majú nejakým spôsobom obrániť proti tým extrémnymi hrozbami, pre nejakými povedzme, incidentami, ktoré sa vedia stať. V rámci týchto incidentov my určite budeme musieť tieto incidenty reportovať. Ja predpokladám, že Národný bezpečnostný úrad. Filip, je to pravda? Všetky incidenty? Alebo len také tie, že výrazné alebo že závažné? Áno, čo sa týka reportingu incidentov, tak ide o závažné kybernetické bezpečnostné incidenty a ono samozrejme aj iné incidenty je možné nahlasovať, aj dokonca je odporúčané. Je to kvôli tomu, že Národný bezpečnostný úrad a Národné centrum kybernetickej bezpečnosti potrebuje mať informácie a dáta o čo možno najväčšom počte incidentov, kvôli tomu, že oni potom zase ďalej robia nad tým nejakú analýzu, reportujú to aj ďalej v rámci nejakého celoeurópskeho merania a tak. Takže odporúča sa, aby incidenty boli nahlasované bez ohľadu na ich závažnosť, aby boli využívané aj dobrovoľné nahlasovanie kybernetických incidentov a aby v žiadnom prípade subjekty nemali strach z nahlásenia kybernetického incidentu. To, že sa niekomu teda nastal ten incident, tak ako samozrejme je to nešťastné, ale netreba sa za to hanbiť. Nepríde za to žiadna pokuta, ako nejaké ďalšie trestanie či navyše. Trpíš incidentom, tak ešte navyše, že dajú nejakú pokutu. Ide hlavne teda zo strany NBÚ musím povedať, že aj ten počet kontrol, ktoré vykonávajú, tak je to hlavne voči
uplatňované sú hlavne voči takým subjektom, ktoré ignorujú požiadavky zákona, ignorujú vlastne upozornenia a v jednom momente už, keď nie je iná možnosť, tak sa realizuje kontroly pri plnení zásadných porušení a nesplnení povinností. To tak ako stručne k tomuto. K tomu, čo ešte zaznela tá debata predtým, čo sa týka tej v úvodzovkách teda papierovej bezpečnosti alebo teda nejakých technologických opatrení, tak tam by som k tomu si dovolil doplniť, že ono častokrát aj ako veľkí odborníci diskutujú o tom, že ktorá oblasť je podstatnejšia alebo menej podstatná, čomu dať vlastne prioritu. Ono to ide však ruka v ruke. Ono zbytočne budeme mať šanón dokumentácie a teda budeme mať perfektné procesy vzťahujúce sa na riadenie a organizáciu kybernetickej bezpečnosti, ak mi chýbajú na nejaké úplne základné iné technologické opatrenia. Poviem jednoduchý príklad, antivírus, firewall a podobne. A zase naopak, zbytočné vám budú tie najlepšie technologické opatrenia, tie najdrahšie technológie v prípade, že interne v rámci podniku nie je aspoň v základe riadená tá bezpečnosť a organizácia a tak ďalej. Ono to ide naozaj, že ruka v ruke, súvisí to, treba ísť postupne. Ono práve túto stratégiu v tom, že ako pristupovať k tej postupnej implementácii opatrení kybernetickej bezpečnosti, tak v tomto by mal významne pomôcť každému manažéru kybernetickej bezpečnosti. Je to jedna z základných rolí v tejto oblasti, v tomto sektore. Každý prevádzkovateľ základnej služby by mal mať a disponovať rolou manažéra kybernetickej bezpečnosti, môže ho mať zamestnaného interne, môže mať na to vyškoleného aj certifikovaného interného človeka. Pravda je však, že táto oblasť a táto profesia je dosť náročná. Vyžaduje si to aj nejaké ďalšie predispozície toho daného človeka, nejakú znalostnú vedomostnú bázu predtým, než ide na tú danú certifikáciu a tak ďalej. Nemôže to byť hocikto. Z toho dôvodu častokrát je riešený nedostatok týchto rolí outsourcingom. Z nejakej spoločnosti alebo minimálne na dohodu si takto vlastne zabezpečiť manažéra kybernetickej bezpečnosti. Je to veľmi dôležité. Mala by to byť rola, ktorá riadi tú kybernetickú bezpečnosť a systematicky na nej dlhodobo pracuje. Takže toto je napríklad jedna z tých asi najužitočnejších vecí, s ktorými by sa malo spolu s tou analýzou rizík a tak ďalej začínať pred akoukoľvek implementáciou nejakých iných opatrení alebo nejakými nesystémovými riešeniami alebo nejakými nákladnými nákupmi technológií. Takže to je za mňa také odporúčanie. Čo sa týka týchto nákupov technológií, tá kybernetická bezpečnosť je pomerne že drahá záležitosť. Dá sa nejakým spôsobom že rámcovo povedať, že aká veľká investícia to je, aj keď akože v princípe, že neviem, či to je investícia v tom pravom slova zmysle, ale že koľko to stojí taká vec, riešenie kybernetickej bezpečnosti? Jasné. Ono je to veľmi, veľmi individuálne, áno, lebo závisí to od mnoho faktorov. Ono to môže byť takmer bez dodatočných nákladov a môže to byť, ak teda už sú realizované nejaké z tých opatrení, a môže to byť, hovorím, že ani 1 000 000 eur na to nebude stačiť. Je to veľmi individuálne a ťažko sa na toto odpovedá. Záviselo by to naozaj od analýzy rizík, od samotného nejakého auditu v rámci danej firmy, v rámci danej spoločnosti, aby bolo jasné teda, že kde sú a aká stratégia sa zvolí. Tam možno ešte k tým nákladom sa žiada dodať, presne ako aj Filip spomínal, že NBÚ naozaj tá kontrolná jeho činnosť smeruje k subjektom, ktoré toto zanedbávajú a ak
sa zistí porušenie, je tam jednak pomerne vysoké riziko pokuty už v závislosti od miery porušenia tej povinnosti. Súčasne ale to neznamená, že som zaplatil pokutu, ja stále budem povinný implementovať tie procesy, len jednoducho sa mi to oddiali. Ďalšia vec tam je, že ja ak tie procesy a tú kybernetickú bezpečnosť nemám vyriešenú, tak naozaj ten bezpečnostný incident môže spôsobiť pomerne vysoké škody nielen u mňa. Ja napríklad si možno myslím, že ja keď mám 20 zákazníkov alebo 50, tak v zásade to nie je taký rozsah, ale aj na strane tretích strán, s ktorými ja som v nejakých obchodných vzťahoch alebo teda vo vzťahoch aj u mojich zákazníkov a tak ďalej, že tam tá miera, akú vysokú škodu vie to spôsobiť, je naozaj vysoká. Takže my sa nebavíme len o tom, že koľko ma toto stojí a koľko by ma stála možno pokuta, ale naozaj, že aj tak by som to musela implementovať, aj tak idem možno do rizika v tomto momente aj úplne nepredvídateľných škôd, lebo to nie je len naozaj tá predvídateľná škoda na mojej strane, ale aj u iných osôb. Takže v zásade tam sa to úplne neoplatí kalkulovať s tým, že je kybernetická bezpečnosť možno v tomto drahá. Akože áno, vie byť, záleží to aj od, samozrejme, ako Filip spomenul, miery pripravenosti toho subjektu, aj od toho, čo on sám bude potrebovať. Naozaj tá proporcionalita tam je, že nie malý podnik, alebo malý nie, stredný podnik musí spĺňať to isté ako nejaká veľká nadnárodná spoločnosť. Takže v zásade to zohľadňuje aj tá miera procesov, ktoré sa budú musieť implementovať, aj možno potom ich cena a tie technické riešenia, ktoré budú použité, ale určite tam nie je tá cesta kalkulovania s výškou pokuty, lebo tie škody, ktoré hrozia, sú tam oveľa potom možno vyššie. Hej, že v princípe tá pokuta je tá najnižšia suma, ktorú budem platiť ako keby, hej, že v princípe, keď ku mne príde keď budem mať nejaký kybernetický útok, ktorý mi ohrozí celé dáta, vlastne chod celej spoločnosti, tak vtedy až prichádza reálne akože ten účel tej kybernetickej bezpečnosti. Áno, ale v zásade tam je stále ten súvis, že aj keď dostanem pokutu, ja stále budem musieť toto implementovať, takže to není, že zaplatím pokutu, lebo som niečo nesplnil a ide sa ďalej. Rozumiem, čiže áno, Filip? Pardon, ja by som ešte doplnil k tomu, že otázka sú teda viaceré nejaké faktory, ktoré, teda viaceré nejaké dopady môže mať ten incident na chod spoločnosti. Je to samotné ohrozenie jej nejakej podnikateľskej činnosti, v tom zmysle, teda, že sa zastaví chod firmy na nejaký čas, príde o nejaké dáta, ktoré majú uložené, môžu byť nejaké historické dáta spracúvané. Takže tam je prvá nejaká veľmi hmatateľná, veľmi citeľná strata, keď toto nastane. Ďalšie nejaké škody môžu byť následné, sekundárne, môžu to byť nejaké reputačné škody, že firma stratí dobrú povesť, môže to byť škoda, že príde o klientov, príde o zákazníkov, ktorí nebudú chcieť s takúto firmou spolupracovať. A potom sú to zase ďalšie škody a ceny, že sa stojí náprava toho incidentu, ktorá je teda drahšia než samotná prevencia a som univerzálne pravidlo. No a že na konci potom prichádzajú teda nejaké ďalšie teda náklady ako teoreticky nejaká pokuta, a hovorím teda, že pokutovať nie je si primárnym cieľom nikoho na Slovensku. A keď Filip ešte spomínal aj tie reputačné nejaké následky, to není len v prípade, že teda nastal nám ten incident, ale naozaj aj tým, že sa dostávame do režimu, kedy sa nám rozširuje ten okruh povinných subjektov a súčasne máme aj tieto povinnosti pre ich dodávateľov. V zásade ja ako povinný subjekt budem riadiť svoje rizika aj tým, že si budem vyberať dodávateľov, o ktorých viem, že kybernetickú bezpečnosť majú vyriešenú v poriadku a že mi nehrozí, že spoluprácou s ním by jeho nejaké riziko, ktoré on nemá vyriešené, lebo nemá to proste dobre nastavené a viem o tom, tak jednoducho tú spoluprácu v takomto prípade odmietnem, aby ja som si nezvyšovala na svojej strane riziko, že tie dáta, ktoré medzi nami budú takto ohrozené. Takže ako keby
a aj to reputačné riziko prevenčné, aby naozaj, ja keď pôjdem do obchodných vzťahov so subjektami, ktorých bude už širšie spektrum a ktoré sú povinné toto spĺňať, oni môžu so mnou tú spoluprácu odmietať práve preto, aby si tým riadili svoje rizika a nešli do toho rizika, kým im nepreukážem, že mám to vyriešené aj ja, tak aspoň do tej miery, do akej to vyriešené mám. V tomto kontexte mi napadá vlastne ďalšia otázka, že ako sú teda riešené subjekty sídliace v tretích krajinách, teda mimo Európskej únie, kde v princípe ani smernica NIS 2, ani nariadenie doráže nespadá. To ako keby, že je riziko, ktoré musím zobrať, alebo že je to tak, že ako to sa to bude riešiť? Ako úprimne nie som si istý, že som vedel na toto odpovedať. Je to asi opäť teda vecou od prípadu k prípadu. Ak nejaký subjekt pôsobí v tretej krajine, tak áno, táto legislatíva sa na neho v podstate nevzťahuje. Táto legislatíva reguluje subjekty, ktoré tu pôsobia, ktoré tu majú sídlo a tak ďalej. Takže to je vlastne jedna časť. Druhá časť je, že ak ten zahraničný subjekt tu má svoju pobočku, vykonáva tú podnikateľskú činnosť, tak sa na neho legislatíva potom zasa logicky vzťahuje. A ak si myslel otázkou to, že ak nejaký domáci podnikateľ využíva služby tretej strany, ktorá je z krajín mimo Európskej únie, tak to závisí od jeho analýzy rizik, od jeho zhodnotenia tých vzťahov s tým dodávateľom, aby teda zabezpečil, že jeho dáta jeho zákonná služba, že bude bezpečiť. Takže je to veľmi individuálna vec, by som povedal. OK, blížime sa postupne. A môže na to slúžiť... Nech sa páči, poď ešte. Že môže na to slúžiť napríklad sú ako nejaké medzinárodné štandardy, pomôcť takto môže nejakej firme vyhľadávať vlastne certifikáciu služieb alebo teda certifikáciu týchto podnikov, hlavne teda ide o rád ISO 27000, takže ten sa venuje informačnej bezpečnosti, takže na to by som sa zase zameral, v prípade teda, že ide o nejaký zahraničný subjekt. Blížime sa teda do poslednej nejakej časti, ktorú by som chcel otvoriť. Keby som bol podnikateľ, tak povedzme, že do týchto bezpečnostných vecí nebudem úplne liať peniaze, pokiaľ to nie je nevyhnutné, pretože mne tie peniaze sa ako keby nevrátia späť. Sú povedzme, že nejaké mechanizmy v rámci Európskej únie, vďaka ktorým si viem tú kybernetickú bezpečnosť preplatiť? Áno aj. Samozrejme teda, je to logické, podnikatelia sú preto podnikateľmi, lebo práve takto uvažujú nad nákladmi. Hovorím, je treba si zvážiť tie následky, ktoré môžu prísť. Obeťami útoky a incidenty nastávajú náhodne. Ano, takže to není tým, že by teraz nejaká firma si povedala na Slovensku, že ja nie som zaujímavý pre nejakých hackerov, tie útoky sa dejú náhodne, obeťami sa stávajú čirou náhodou, útoky sú automatizované, útočník častokrát ani nevie, že do akého podniku sa dostal a kde škodí. Pre útočníka je dôležité teda toho, aby odtiaľ dostal dáta, aby napríklad ich zašifroval, vydieral potom tú danú spoločnosť a tak ďalej. Takže obeťou incidentu sa môže stať ktokoľvek. Takže to by som chcel ešte počerknúť. No a samotná otázka, čo sa týka získavania nejakých finančných prostriedkov, tak teraz nedávno práve skončila jedna výzva, grantová výzva, ktorá bola tu u nás na Slovensku vyhlásená od Národného koordinačného centra, alebo teda kompetenčného centra KCCKB. Takže bola teraz jedna príležitosť na získanie grantov na práve posilnenie opatrení kybernetickej bezpečnosti. Predpokladám, že takto príležitosti sa budú opakovať. Viem o tom, že bolo teraz viacero nejakých grantových výziev, ktoré boli zamerané pre štátnu správu, pre zdravotstvo. Išlo o veľké projekty v rádoch vlastne 100 000 alebo miliónoch eur, ale takto pre súkromný sektor ešte predpokladám, že vlastne niečo bude, že treba sledovať rôzne agentúry, ktoré distribuujú tieto eurofondy a teda mať
byť na pozore, že čo sa naskytne. Určite počas budúceho roka niečo bude k dispozícii. Ide o hlavne teda menšie nejaké granty v tisícoch, maximálne 10 000 eur. A je tam veľký počet žiadateľov, takže treba byť na pozore v podstate. A začať vyhradzovať postupne nejaké aspoň minimálne finančné prostriedky aj na tú bezpečnosť už teraz, tým, že podnikatelia teda vedia, že sa na nich vzťahuje táto legislatíva. Bolo to schválené v roku 2022, od roku 2025 to bude účinné a dá sa povedať, že od zaradenia toho subjektu ten prvý audit budú musieť mať niekedy počas roku 2027. Hej. Takže ten časový horizont je naozaj dlhý na to, aby začali riešiť bezpečnosť postupne a nenechali to na poslednú chvíľu, lebo nedá sa to vyriešiť ako napríklad regulácia, ktorá sa týka BOZP alebo GDPR, v prípade ktorých sa to naozaj behom nejakého krátkeho času dá podchytiť. Táto kybernetická bezpečnosť si vyžaduje naozaj čas a interné kapacity a samozrejme odborné kapacity nejakých kvalitných odborníkov, nie šmejdov za pár 10 eur, ktorí predajú dokumentáciu, ale nejaké overené firmy a dodávateľov. Rozumiem. Miška, na teba možno posledná otázka. Filip tu už postupne začínal zhrňať ako keby, že celý ten obsah tej diskusie. Vieme ešte raz, prosím ťa, prejsť tie kľúčové dátumy a čo vlastne kedy sa spĺňa? Samozrejme, v zásade teda pri DORE máme teda tú priamu účinnosť tým, že to je nariadenie, tak ako aj Filip spomínal, nevyžaduje sa jeho transpozícia, takže tam je tá účinnosť už od 17. januára 2025. Potom, čo sa nariadenia NIS-2 týka, to samozrejme je platné a účinné a teraz teda nastáva jeho transpozícia do národných legislatív členských štátov. V Slovenskej republike novela zákona o kybernetickej bezpečnosti bola teda prerokovaná v prvom čítaní, aktuálne je na prerokovaní ústavnoprávneho a gestorského výboru, tam je lehota myslím do 1. decembra, dokedy to oni majú na prerokovaní, takže očakávame, že v rámci teraz decembrových nejakého programu schôdzi príde na rad 2. 3. čítanie, samozrejme ešte nejaký čas na podpis zákona prezidentom, ak bude schválený. Stále máme tú minimálnu 15-dňovú legisvakančnú dobu od vyhlásenia v zbierke zákonov. Ono to bude tak asi natesno na ten január 25, prípadne niekoľko dní po tom 1. januári 25, potom teda po tých 15 dňoch od vyhlásenia v zbierke zákonov, ale naozaj to očakávanie je, že v rámci toho januára plán je teda a naplánovaná účinnosť, tak ako v novele zákona znie, je teda ten 1. január 2025, tak aj tá novela príde a bude platiť. Nejaké zásadné zmeny v tom 2. 3. čítaní sa aktuálne neočakávajú, uvidíme, aká bude potom už tá rozprava potom v parlamente. Ďakujem. Filip, úplne posledná otázka na teba, možno tak, neviem, či zvesela úplne, môžeme očakávať nejakú NIS 3? To si ma zaskočil s touto otázkou. Ja si myslím, že určite áno. Neviem, či to bude pod taktovkou teda názvu NIS, ale áno, tá kybernetická bezpečnosť ide teda rýchlo napred a bude to už len stále častejšie rezonujúca téma v spoločnosti. Takže áno, je možno očakávať, že tá regulácia sa bude časom už iba rozširovať s tým, ako sa rozvíjajú technológie a ITčko. Ono tam v zásade už aj pri tejto dvojke sa viedli nejaké diskusie a debaty o tom, aby mala povahu tiež nariadenia, aby bola priamo aplikovateľná v členských štátoch. Tamto niektoré krajiny, napríklad aj Česká republika, vetovali a práve preto, lebo jednoducho ešte stále je tá legislatíva v rámci členských štátov veľmi rôzna. Nie je to v takej úrovni harmonizácie, že by nám vedelo prísť nariadenia túto časť kybernetickej bezpečnosti takýmto spôsobom upraviť. NIS 2 zase prinesie možno vyššiu mieru harmonizácie medzi členskými štátmi, potom možno pri nejakej ďalšej nadstavbe novej tej legislatíve už sa určite zase bude o to vážnejšie a kľúčovejšie pracovať aj s debatou, že by to mohlo byť nariadenie.
Dobre, tak týmito slovami som rád ukončil dnešnú diskusiu a vlastne dnešné webinárové dopoludnie. Ďakujem Filip za to, že si našiel čas, ďakujem tebe Miška, že si tiež našla čas, ďakujem vám účastníkom a účastníčkam dnešného webináru. V prvom rade by som sa ešte chcel poďakovať vlastne všetkým organizátorom, spoluorganizátorom a partnerom vlastne celého webinárového dopoludnia, čo bol vlastne Ronček & Partners ako advokátska kancelária, to prejavíme si ako bezpečnostná firma, VGD Slovakia a Forlin od pána Gabča. Tí, čo ste nás sledovali celý deň, ďakujem vám za priazeň a vidíme sa niekedy pri ďalších webinároch. Verím, že čoskoro. Ďakujem a pekne vám prajem. Pekne. Ďakujem.